Menu Kultúra žije online. Do tohto menu sa dostaneme, ak na hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Ministerstvo. Potom klikneme na odkaz v ľavom informačnom stĺpci s nadpisom Kultúra žije online. V ľavom stĺpci sa nám ukáže tučným písmom otvorené menu s nadpisom Kultúra žije online. Menu nemá ďalšie členenie. Pod tmavomodrým pevným pásom v hlavičke podstránky sa nám ukáže nadpis podstránky veľkým modrým písmom Kultúra žije online. V pravom širokom stĺpci nasledujú tučným písmom názvy oblastí, ktoré možno na internete nájsť online v rezorte kultúry. Hudba, tanec, divadlo pre deti, galéria, literatúra, hvezdáreň a nakoniec film. Vo všetkých týchto častiach podstránky sú uvedené odkazy na konkrétne online projekty v každej oblasti záujmu kultúry. My ich tu prepisovať nebudeme, každý v prípade potreby a záujmu si môže otvoriť túto stránku na internete. Pod týmto textom je ešte informácia sivým písmom o poslednej aktualizácii. V čase písania tohto menu to bola posledná aktualizácia 29. októbra 2020 MKSR admin. Nasledujú štandardné 3 pásy, biely pohyblivý s nadpisom organizácie ministerstva, potom ďalší biely pohyblivý s nadpisom dôležité odkazy a na konci je bielo-modro-červenou trikolórou oddelený tmavomodrý pevný pás nazývaný tiráž. Naša aktualizácia 25. októbra 2024.